druhým vystupujúcim, teda tretím vystupujúcim bude Michal. Tá otázka je jasná, teda tá sociálna vízia pravice a je lavica pravicou s ľudskou tvárou, áno alebo nie? Ja si myslím, že toto je práve základný problém, že keď si všímame rozdiel medzi pravicou a ľavicou, a myslím, že nie len na Slovensku, práve že v Európe to najviac vidno, tak naozaj ľavica je akýmsi, dalo by sa povedať, snaží sa vyhľadiť vrásky alebo prefarbiť vlasy toho systému, ktorý vlastne z hľadiska ekonomiky funguje. A všimnite si, že na základe toho môže byť sociálno-demokratická vláda kľudne vo vláde s nejakou pravicovou stranou. Čiže tie rozdiely sa ako keby stierali, podľa mňa toto je chyba a práve globálna ekonomická kríza ukazuje, že táto spoločnosť potrebuje úplne iný koncept fungovania spoločnosti, ktorý by mal byť založený na nejakej trvalej udržateľnosti, na ekológiu, na rovnosti, na tom, že naozaj nebude hrubý domáci produkt akousi modlou, ale zase na druhej strane bude to práve kvalita života. To znamená, potrebujeme úplne iný koncept budovania spoločnosti a hlavne ekonomicko-sociálny. Čiže ľavica musí byť úplne iná ako pravica, pretože ak pravica doviedla ekonomiku a celý svet tam, kde je dnes, tak musíme budovať úplne iný systém. To je taká prvá poznámka, to znamená, že nemôžeme sa snažiť len nejakým spôsobom robiť kozmetické úpravy. Druhý taký problém je podľa mňa práve v tom, že, a to sa týka možno aj Európy a špeciálne možno Slovenska, je v tom, že tu chýba nejaká vízia, ktorá by mala byť založená hlavne na rovnováhe medzi ľudskoprávnou oblasťou a ekonomickou. Pretože, a to bola tá diskusia, ktorú viedol Edo Kmelár a Luboš Blaha na stránka Slova, na jednej strane proste prikloniť sa viac k ľudským právam, k právam menším, k právam povedzme v rovnosti mužov a žien a tak ďalej, alebo riešiť naozaj to, čo dnes je akutné, a to je globálna ekonomická kríza. A ja si myslím, že toto treba dať do rovnováhy, pretože keď si uvedomujeme, že bez zapojenia menšín ani ten ekonomický rast nebude. Pretože sme tak bohatá krajina, aby sme si mohli dovoliť nemať ženy, povedzme v politike nemať zastúpenie ľudí, ktorí majú nejaký intelektuálny potenciál, nemať ich vo vedení podnikov, vo vláde, v parlamente a tak ďalej. A zase na druhej strane nemôžeme riešiť len ľudskoprávne otázky, pretože globálna ekonomika je v takej situácii, aké je dnes, a pokiaľ neprídeme s inou víziou, tak to pôjde len k horšiemu a k horšiemu. A pokiaľ nebudeme oveľa viac prihliadať na rovnosť šancí a na to, aby tie ekonomické a sociálne rozdiely sa viacej neprehlbovali, tak tu hrozia obrovské konflikty práve do budúcnosti. A toto si myslím, že tomuto by sa mala ľavica v budúcnosti oveľa viacej intenzívnejšie venovať. A treba tieto dve otázky, ľudskoprávnu a ekonomickú, do rovnováhy. Ľavica musí prísť so silným, nejakým veľmi dobre fungujúcim konceptom a víziou sociálno-ekonomického, ktorý bude alternatívou voči súčasnému systému, ktorý je postavený na spotrebe. Ľavica, ktorá keď hovorí, že chceme budovať trvalo udržateľný a ekologicky priateľskú nejakú ekonomiku, tak nemôžeme na zároveň oveľa snažiť sa dosiahnuť ekonomický rast prostredníctvom spotreby. Jednoducho to robia v súčasnosti všetky vlády, že snažia sa podporovať prostredníctvom štrotovného, prostredníctvom dotácií, všetkého, aby občania viac míňali a štartovali ekonomiku čoraz viac a viac. Toto je dlhodobo neudržateľné a práve nadmerná spotreba nás doviedla do takéto krízy, ako je dnes. Čiže ľavica musí prísť s konceptom, ktorý bude založený na úplne niečom inom a ten ekonomický rast pôjde na trvalej udržateľnosti, to znamená investície, rozumné, prerozdeľovanie a tak ďalej. No a možno taká tretia téza, ktorá sa týka slovenskej ľavice, ja by som sa nechcel venovať tomu, že či je smer sociálno-demokratický alebo nie, či to existuje ľavica alebo neexistuje, ale faktom je jedna vec, alebo viacero takých vecí, ktoré sa týkajú Slovenska. Poprvé, chýba nám zázemie. To znamená, že kým pravica, ktorá sa dlhodobo pripravovala na všetky reformy, podkutá mediálne, proste argumentačne, strategicky, tie reformy presadila a dokázala občanov tak zmanipulovať, že veľmi veľa z nich napríklad vstúpilo do druhého piliera. Ľavica je dnes v situácii, kedy nie je schopná oponovať ani v takých zásadných otázkach, ako bola dnes alebo nedávno diskusia o minimálnej mzde.
kedy podľa mňa tie argumenty sú úplne jasné, kedy proste treba povedať pár vecí, ktorým bude rozumieť každý občan. Čiže to intelektuálne zázemie je na tom ľavicovom spektre veľmi zlé a my nemôžeme sa sťažovať na to, že tá ľavica je v takom stave, v akom je, pretože jednoducho ak nie sme na to pripravení. Ďalšia vec je, že tá generácia, ktorá aj bola povedzme pripravená na nástup do politiky, aj to sme možno my, ktorí sme pôsobili v mladej demokratickej ľavici, mladých sociálnych demokratov, tak dnes sa veľmi v obmedzenej miere zapájame do toho vplyvania politiky. Dalo by sa povedať, že celá táto generácia mladých ľavičiarov s určitými výnimkami samozrejme, ale keď sa zoberieme v globále... Stratená generácia. Tak jednoducho my sme abdikovali na to, aby sme sa do tej politiky interesovali, ale tým sme abdikovali na to, aby sme mohli kritizovať ten, povedzme, ak sa nám nepáči politika Smeru voči niektorým veciam, tak jednoducho my sme rozdelení na časť, ktorá je v slove, časť, ktorá je na je to tak, časť, ktorá je, povedzme, v občianskych združeniach, niektorí nie sú úplne nikde zaradení. To znamená, že toto je proste tá intelektuálna časť ľavice rozbitá na márne kúsky a neparticipuje na tomto procese. Toto je podľa mňa ďalší problém. A nehovoriac o tom, že povedzme v mládežníckom sektore je to aj určitá diskontinuita. To znamená, že proste sa povedzme, občianske združenia sa vymenili úplne generačne, tam sú úplne iní ľudia dnes a jednoducho bez nejakej kontinuity sa nedá ani dobre ovplyvňovať tú ľavicu. Takže myslím si, že to by mohlo aj na úvod stačiť, samozrejme už potom budem hovoriť viac. Michal, ďakujem.